Tadadá, fanfári, sľubovaný Apolónu chrám. Takáto cestička, zvládnete. A takýto výhľad. Božský. To musíme prejsť, lebo tam je plotík. Tak toto vyzerá. A niečo takto. Ako som už spomínala, tieto nádrže, jazera sú na každom rohu. Čo majú? Hore majú ďalekohľad a môžeš sa ísť pozrieť za 60 korún českých. To je čo? Hvezdareň taká, to hore, výhľadka. Ešte raz opakuj. Výhliadka je hore, za 60 korún českých sa tam môžeš ísť pozrieť. Ďalekohľad. Ďalekohľad si musí zaplatiť zvlášť. Aha. Vlastnými očami sa pozráš za 60 a plus ďalekohľad. To je dobrý biznis. Tak, aby ste vedeli, tak ďakujeme za lákavú ponuku, ale budeme musieť odmietnúť. Ale vidíš iba toto, čo vidíš tu. No však samozrejme, však práve preto. Pekné, veľmi pekné. Niečo takéto. A keby ste chceli vedieť, prečo je tu toľko veľa ľudí, Vinná cesta. Áno, prišli sme Tak, v pravý čas. V Pezinku a Svetom Juri, tak teraz tu robia skorej. Tak, skôr. U nás je september. Nevadí. Takže je tu vinná cesta, preto všade ochutnávka vín. A sme v oblasti akej? Juhomoravská oblasť. Juhomoravská oblasť, čiže bistro Stodola, 20 metrov. Však to je toto dole, to máme po ceste. No, Dobre. Už asi aj môžeme ísť k autu pomaly, nie? Takže toto všetko sme mali v okruhu cca 20 km. Tak. 16. 16. Zatiaľ. No, takže dobre som povedala.